Pri Ružomberku, kde odvolali riaditeľa základnej školy. Jeho netradičné kúsky sme v minulosti nakrúcali aj našou kamerou. Toto je Peter Kulík, riaditeľ školy, ktorý sa takto nechal zguľovať na celonočnom korčuľovaní. V minulom školskom roku priviezol sneh zo zimného štadióna a spolu s deťmi a olympijským medalistom Radom Židekom sa na ňom vybláznili. Dnes je odvolaný. Na jeho hodinách sa mali vyskytnúť údajné fyzické tresty, facky a drepy. Zároveň si nepozastavil živnosť. Pôjdete do triedy, chlapci sa bijú. Zobral som si obidvoch chlapcov, povedal som si, dáte si navzájom po facke, podáte si ruky a je to vybavené. Čo sa týka drepov, decka dobre vedeli, že ak nebudú vedieť, čo so sebou, tak budú robiť drepy. Ja predsa nebudem tráviť 20 minút z hodiny písaním poznámok. Na riaditeľa sa niekto sťažoval, rada školy sťažnosť zvážila. V tajnom hlasovaní 6:5 neprospech riaditeľa rada školy podala návrh na odvolanie starostovi obce. Keď sa lámal chlieb, v dedine spísali petíciu proti odvolaniu riaditeľa. Našiel sa šikovný človek, ktorý chce niečo v školstve tvoriť a niekto ho chce odstrániť. Petíciu podpísalo 500 ľudí, čo je bezmála tretina dospelých obyvateľov. Starosta k celej veci povedal na kameru jedinú vetu. Z pozície zriaďovateľa som sa stotožnil so stanoviskom rady školy a pána riaditeľa odvolal. O odvolaní sa v Liskovej bude možno ešte dlho hovoriť. Vec je však zdá sa uzavretá. Na nového riaditeľa už vypísali konkurs. Ľubo Fronko, televízia Markíza.